Vítam vás pri ďalšom videu od pouličnej stravy. Dnes si pripravíme rýchle vajíčkové sendviče. Ako základ ku každému sendviču budeme potrebovať 2 vajíčka, trochu mlieka, soľ a korenie, ktoré poriadne vyšľaháme v miske. Po prípade, ak niekto chce, môže si pridať ešte papriku alebo pažitku. A tiež 2 kusy toastového chleba, ktorý natrieme z jednej strany maslom a trochu masla si pripravíme aj na panvicu. Ako prvý si pripravíme šunkovo-slaninovo-syrový sendvič. Na prípravu sendviča potrebujeme slaninu, šunku, syr, sladkú čili omáčku, ktorá je voliteľná a základ, ktorý sme si už na začiatku ukázali. Ako prvé na rozohriatej panvici si opečieme plátky slaniny, ktoré budeme potrebovať do sendviča. Následne na inej panvici rozpustíme maslo a pridáme základ. Chvíľku necháme vajíčka piecť, potom pridáme toastové chleby s maslom a pečieme ich, pokiaľ vajíčka budú mať konzistenciu, aby sme ich mohli otočiť. Keď sú vajíčka otočené, chvíľu ich ešte pečieme. Potom vajíčka zahneme na chleba. Ďalším krokom bude vrstvenie, kde budeme pridávať syr na obe strany, šunku, slaninu a kto chce aj sladkú čili omáčku. Posledný krok je sendvič zavrieť. Ako druhý si pripravíme šunkovo-salamovo-syrový sendvič. Na prípravu sendviča potrebujeme salámu, šunku, syr, horčicu, zeleninu podľa chuti a základ, ktorý sme si už ukázali na začiatku. Základ sendviča opakujeme ako pri prvom postupe. Po otočení vajíčok s chlebom začneme vrstvenie, kde pridáme na jednu stranu syr a na druhú stranu horčicu. Následne pridáme šunku a salámu a na druhú polovicu zeleninu podľa chuti. Posledný krok je zase sendvič zavrieť. Ako tretí si pripravíme pikantný nadúpaný sendvič. Na prípravu sendviča potrebujeme salámu, šunku, syr, slaninu, pikantnú omáčku z habanero, zeleninu podľa chuti. A na základ, ktorý sme si už ukázali na začiatku, plus do nej vložíme pažitku. Základ sendviča opakujeme ako pri prvom postupe. Po otočení vajíčok s chlebom pridáme na jednu stranu syr, ktorý polejeme pikantnou omáčkou. Na to si položíme šunku, salámu, slaninu a zakryjeme zase syrom. Na druhú polovičku pridáme ešte syr. Posledná vrstva je zelenina podľa našej chuti. Posledný krok je sendvič zavrieť. Ďakujeme za zhliadnutie videa a prajeme vám dobrú chuť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber na náš kanál a hlavne zdieľať toto video.